Dobrý deň, milí užívateľia. V dnešnom tutoriáli si pozrieme, ako vyklikať multikriteriálne kampane. Multikriteriálna kampaň znamená, že budeme pracovať s viacerými filtračnými vrstvami zároveň. Pre ukážku som vybral rozšírenú sociodemografickú a cestovné návyky. Poďme sa pozrieť, čo všetko obsahuje vrstva rozšírená sociodemografická. Vieme cieliť podľa polohy, či už víkendovej, pracovnej alebo spiacej, podľa využívania mobilných dát, veku, pohlavia a podľa operačného systému telefónu, taktiež podľa indexu bonity. Po zapnutí cieliacej vrstvy sa nám na mape vykreslia guličky. Tieto guličky predstavujú zhluky ľudí, respektíve mobilných telefónov. V pravom dolnom rohu máme teplomer, ktorý nám vysvetľuje koncentráciu týchto guličiek. V tomto prípade, čím je tmavšia farba, tým je koncentrácia ľudí vyššia. Teplomer nám ukazuje koncentráciu ľudí na 100 m². Ako som spomínal, rozšírená sociodemografická vrstva pracuje s priamou polohou telefónu. To znamená, že si vieme rozlíšiť medzi pracovnou polohou a spiacou, kde ľudia teda trávia čas večer. Vidíme, že po prepnutí na spiacu lokalitu sa nám to gro Bratislavy popresúvalo aj do periférií. Po zapnutí oboch cieliacich vrstiev vidíme, ako sa nám na mape guličky poprekrývali. Presne z tohto dôvodu má každá cieliaca vrstva v pravom dolnom rohu svoj teplomer a je označená. Táto vrstva nám poskytuje štatistické údaje o cestovných návykoch obyvateľstva. Vo filtroch nájdeme čas, počet navštívených krajín, počet strávených dní v zahraničí, konkrétne navštívené krajiny alebo časti Slovenska. Poďme si teda nastaviť cieliace kritéria, ktoré nás zaujímajú. Prepnem sa do rozšírenej sociodemografickej vrstvy a zvolím si atribúty, ktoré hľadám. Po vyšpecifikovaní cieľovej skupiny sa poďme pozrieť, ako nám to cieliace vrstvy zobrazujú. Vidíme prelínajúce sa guličky a tak si vieme jednu alebo druhú vrstvu vypnúť a zapnúť, aby sme ľahšie vedeli priradiť, ktorá gulička nám zobrazuje ktorú cieliacu vrstvu. Následne môžeme pristúpiť k tvorbe kampane. Dáme vytvoriť kampaň, vyberieme typ kampane a zadáme názov. Po prekliknutí na ďalšiu stránku sa nám zobrazí cielenie, ktoré sme nastavili na heatmape. Na heatmape nevieme vypočítať dosah kampane pre viacej cieliacich vrstiev a tak to musíme urobiť v kampaňovom editore. Skontrolujeme si naše cieliace kritéria, či vyhovujú našim požiadavkám a skontrolujeme si lokalitu, ktorá nás zaujíma. Po skontrolovaní lokality si skontrolujeme filtrovanie krajín a môžeme pristúpiť k vypočítaniu dosahu kampane. Po chvíľke nám Market Locator zobrazí presné číslo, aké vieme osloviť s danými cieliacimi kritériami. Dúfam, že vás môj tutoriál zaujal a prajem vám pekný deň.